Futbalová škola Royal Dome vznikla niekedy pred 4 rokmi v obci Časkovce. Po nejakej konzultácii s pánom majiteľom stavebným Royal Dome Martinom Madrom sme dospeli k názoru, že by sme znova mali obnoviť mládež v dedine, keďže tá mládež nám ubúdala, vieme všetci asi, aká je doba, tak snažili sme sa znovu naštartovať a znova sem priviesť deti, najmä z Časkoviec, ale nebranili sme sa, aby prišli za nami aj deti z okolia a znova, aby sme naštartovali futbal na dedine. Cieľom futbalovej školy bolo, aby sem prišli deti hrať, aby strávili viacej času na ihriskách, než doma za počítačmi.